Volám sa Boris Bajer, vyštudoval som všeobecné lekárstvo na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského a PhD na Slovenskej akadémii vied v odbore normálna a patologická fyziológia. V tomto podcaste sa venujeme medicíne dlhovekosti a teda najnovšej medicíne tohto tisícročia, prevencii chorôb, životosprávou a výživou, fyziológii a popularizácii vedy založenej na dôkazoch a mnohým ďalším. Tento podcast je pre všetkých k dispozícii úplne zdarma, takže ak v ňom vidíte zmysel, nezabudnite ho ohodnotiť na obľúbenej podcastovej platforme 5 hviezdičkami alebo lajkom a šejrom videa. Som vďačný za každú podporu. Partnerom tohto podcastu sú probiotika Simproof. Sú to živé tekuté probiotika, ktoré sú overené nezávislými štúdiami. Pre viac info www.simproof.sk. Partnerom tohto podcastu je Poliklinika Váš lekár. Väčšina z vás asi vie, som spolumajiteľom a medicínskym riaditeľom v Poliklinike Váš lekár a je to nová poliklinika, ktorá sa venuje preventívnej medicíne v Bratislave v Eurovej 2, kde máte všetko pod jednou strechou. Pre viac info poliklinika.vašlekar.sk. Vítajte v novej časti podcastu Mudrovačka. V tejto časti som vám priniesol špeciálneho hostia, ktorý vám porozpráva praktické tipy, ako zlepšiť svoj spánok a čo s vašim telom môže spraviť to, keď spánku budete mať nielen málo, ale bude nekvalitný. Takže som veľmi rád, že do tejto časti prijal pozvanie Tomáš Eichler, MSc. Tomáš, ty si neurogenetik a teraz si dokončuješ vlastne doktoratúru na Viedenskej univerzite z čoho? Čaute, teším sa, že som medzi vami. Dokončujem tam doktorát z molekulárnej biológie. OK. Alebo to je, že molecular life sciences. To môžu byť, že celkovo molekulárne vedy o živote. OK. A teba zaujíma najviac spánok, okay? V rámci tej genetiky. Áno. Ja sa ťa opýtam jedinú najdôležitejšiu otázku, že z toho všetkého, z čoho sme sa evolučne vyvinuli, že nemáme žiabre, že sa rozmnožujeme pohlavnými orgánmi, aké máme, že dýchame vzduch, že máme zadné nohy, na ktoré sme sa postavili a že máme mozgovú kôru takú, ako máme, že vieme rozmýšľať úplne ináč ako zvieratá. Aj cez to všetko sme sa nevyvinuli zo spánku a že stále spíme, hoci by sme sa vtedy mohli rozmnožovať a mohli by sme loviť, mohli by sme sa ochraňovať, keď sme sami napríklad niekde v lese. Prečo sme sa z toho nevyvinuli? Je to také paradoxné, že na niečo ten spánok musí slúžiť, keď sa vzdávame týchto iných príležitostí a sme takí zraniteľní. A niektoré hypotézy hovoria, že práve vďaka spánku máme také veľké mozgy, lebo inak by nemali šancu sa tak regenerovať, opravovať, detoxifikovať. Že ten spánok a tá špecializácia tých procesov počas spánku vlastne mohla umožniť vývoj takého veľkého mozgu v evolúcii. A ďalšia vec je, čo sa dokázalo na rôznych modelových organizmoch, na rôznych zvieratách, dokonca aj medúze, ktorá mozog nemá, ale má roztrúsený nervový systém, že tá potreba spánku sa objavila ešte pred potrebou mozgu, že ten spánok je základná vlastnosť mozgových buniek alebo nervových buniek. A predstav si, že ten spánok je ako gravitácia, že ten spánok je ako prírodný zákon, ktorý tu bol pred nami a my ho nevieme obísť. Tak keď tú gravitáciu ignoruješ, tak budeš asi častejšie padať na zem. No a keď ten spánok sa snažíš tiež nejak obísť, tak nebudeš zdravý ani nebudeš žiť dlho. Ale keď to berieš ako prírodný zákon, ako gravitáciu, že tu bola vlastne pred tebou, tak aj Teódius Dobžánsky hovoril, že v biológii veci dávajú v zmysle, keď sa na ne pozeráš vo svetle evolúcie. A v evolúcii je dosť často ten dôvod takýto historický, že ten spánok tu bol ešte pred nami. A k tomu ti dám protiotázku, že sú zvieratá, ktoré spia dlhšie ako my a nemajú také mozgy. Napríklad môj pes dokáže spať niekedy 14 hodín denne. Prečo sa mu nevyvinul taký mozog ako nám? Dobrá otázka, lebo vieš, my nie sme iba mozog na paličke, my máme aj iné časti tela a nejaké iné dôležité procesy, že to hlavné divadlo spánku sa síce odohráva v mozgu, ale ono zasahuje všetky kúty tela. A ten spánok nie je iba pre mozog a môže to byť aj
aj pre šetrenie energiou, aj pre opravovanie sa, aj pre všetko možné, čo si vieš tele predstaviť, tak nič nebeží na maximum stále. My sme sa aj učili na biológii, že to, čo je živé, sa hýbe, no ale väčšinou sa to nehýbe, väčšinou to oddychuje. Tak ako máš aj nejakú bunku, že tá bunka sa stále nedelí, väčšinou je v pokoji a delí sa len niekedy, tak aj mnohé zvieratá sú také, že vtedy, keď treba, tak sa hýbu, ale keď netreba, tak oddychujú a ľudia sú vlastne jediný živočích, ktorý si ten spánok skracuje dobrovoľne. Žiadne zviera by to nerobilo. Hej, ako však ja si myslím, že to šetrenie energie je asi základ tej dlhovekosti, že veľakrát si to predstavujeme tak, že čím viac sa budeme hýbať, tým lepšie, ale v skutočnosti napríklad viem, že najdlhšie žijúci stavovec je grónsky žralok, pokiaľ viem, že sa dožije okolo 600 rokov a oni tak chodia ako také múmie po tom oceáne, že idú do chladných vôd, kde môžu šetriť energiu a že nejakým spôsobom tam iba tak si preplachtia. Zase niektoré zvieratá hibernujú, že? Čiže sa najedia predtým, spravia si inzulínovú rezistenciu, stukovatenie celého tela a potom si láhnú a čerpajú z tých zásob. A niektoré zvieratá dokonca vedia zamrznúť, že spať a zamrznúť. Napríklad žaba existuje, ktorá vie zamrznúť, ale prežiť a potom, keď odmrzne, tak ide ďalej. Čiže z toho, čo ty hovoríš, mi príde ten spánok ako evolučné predĺžovanie života. Že čím viac spíme, tak tým by sme mali viac ako keby predĺžovať život. Ale a chcem sa teraz na to premostiť na tú kvantitu spánku, že máme nejaké dáta, hlavne observačné, že ľudia, ktorí spia dlhšie, mávajú vyššiu úmrtnosť, mávajú vyššie riziko rôznych chronických ochorení. A teraz tá otázka na teba, že je to kvôli tomu, že oni spia dlhšie kvôli niečomu? To znamená, že sú chorí, majú spánkové apnoe, preto udávajú v tých dotazníkoch alebo v tých pozorovaniach, že spia dlhšie? Alebo je to otázka, že naozaj, že už sa dostaneme na nejaký spánok, ja neviem, 8-9 hodín, tak už spíme, už to nie je dobré. Aj k tým veciam, čo súvisia so chladom, mnohé gény, ktoré sú aktivované chladom alebo takým nejakým určitým stresom, si to môžeš predstaviť aj ako očkovanie proti stresu. Že vlastne ti vedia posilniť to tvoje telo, aby zvládlo aj iné veci. A čo sa týka presne, ako si sa pýtal, že tí ľudia, čo tak nejak veľa spávajú, že môžu skôr umierať, tak tam ty nevieš úplne povedať, že či napríklad musia spať tak veľa, lebo majú nejakú inú chorobu, kvôli ktorej keby napríklad nespali, by možno zomreli ešte skôr. Takže majú takú veľmi veľkú spavosť, môže byť spôsobené nejakými inými problémami a tým spánkom sa to snažia dobehnúť. Lebo to volá, kedy bola taká nejaká zvláštna správa v médiách, že ľudia, ktorí veľmi veľa šlofíkujú, že oveľa viac umierajú, že to boli práve ľudia, ktorí veľmi zle spali v noci, lebo mali rôzne choroby a ich podľa mňa nezabili tie šlofíky, ale ich pravdepodobne zabili tie choroby. Tie šlofíky sa snažili zrejme kompenzovať ten spánok v noci. Áno, a keby tie šlofíky nerobili, možno by žili ešte kratšie. Chcel som toto uviesť práve na vieru, aby ľudia rozumeli tým témam aj z takýchto nuans. Poďme sa však venovať možno tomu kratšieho spánku, lebo ten kratší spánok je asi to, čo zväčša v populácii vydávame viac. Áno. A čo často nie je kompenzácia toho, že telo potrebuje skrátka spať menej. Môžeme sa aj tým málo spáčom venovať potom čiastkovo, ale zrejme je to tým našim sociálnym životom, ako žijeme, ako sa vo všetkom ponáhľame, ako chceme všetko stihnúť. A preto si ukrajujeme z čoho? Zo spánku, keďže máme všetci 24 hodín denne. Tak ako je to s tým krátkym spánkom? Čo to spraví s našim telom? Čo to spraví s našou dušou? Čo to spraví celkovo s našim zdravím? A koľko je možno kvantifikovať, že koľko to je krátko spať? Áno, dosť často sa objavuje takáto sociálna insomnia, že ľudia kvôli všetkým týmto sociálnym aktivitám ten spánok zanedbávajú. A to paradoxne ti môže zhoršiť tie tvoje sociálne väzby, tie vzťahy, pretože keď málo spíme, tak aj horšie komunikujeme.
aj sa nám horšie manažujú emócie. A manažment emócií je veľmi dôležitá zložka komunikácie. A potom, keď zle komunikuješ, robíš nejaké impulzívne rozhodnutia, máš horšie vzťahy, tiež ti to môže zhoršiť spánok. Potom ďalšia vec je, že nemáš takú dobrú pozornosť, si ľahšie oklamateľný, robíš horšie rozhodnutia, zvyšuje sa nejaká šanca, že sa ti môže stať nehoda nejaká. Zároveň aj metabolizmus ti nefunguje tak dobre, zhoršuje sa schopnosť užitkovať glukózu, produkuje sa ti oveľa viac hormónu grelín, ktorý ťa robí hladným. Imunita ti horšie funguje, imunita je viac namáhaná, tým pádom máš aj vyššie riziko vzniku rakoviny, lebo tá imunita je zamestnaná inými vecami. Môže ti to narušiť biologické hodiny, pretože tie biologické hodiny nám týkajú vo všetkých bunkách a predstav si to ako také nejaké hudobné nástroje a optimum by bolo, že tak synchronizovane hrajú, synchronizovane týkajú, ale keď si každý tak nejak hrá po svojom, že to nemá toho dirigenta a nemá to ten pravidelný rytmus, tak nebudeš nejak na vrchole svojich možností a budeš aj metabolicky viac rozhádzaný. Takže celkovo tá tvoja biológia môže zrádzať a môže sa ti zhoršovať pamäť, môže sa ti zhoršovať rôzne kognitívne schopnosti alebo tá schopnosť učiť sa na každej merateľnej úrovni sa zhoršuje pri nedostatku spánku. Z toho, čo ty hovoríš, mi presne príde, že veľká spojitosť medzi tým, čo sa deje, keď človek stárne, zrýchlene stárne a tým, keď málo spí, pretože keď človek málo spí pomerne skoro, pri tej spánkovej deprivácii vzniká inzulínová rezistencia na úrovni svalov napríklad. Vznikajú iné mediátory z hľadiska mozgu a inak sa aktivujú centra, ktoré hovoria, ako sa máme správať, či máme byť agresívni, alebo či máme byť viac v kľude, či máme jesť a čo máme jesť. A z hľadiska tých nejakých faktorov dlhovekosti, ako fungujú bunky, že čo si hovoril, tie clock gény a všetky tie B, L, neviem aké gény, čo existujú vo vnútri tých bunkách, epigenetické zmeny. Mitochondriálna dysfunkcia, ktorá nastáva už po krátkej náme pri chronickej spánkovej deprivácii. To všetko je, že deficit spánku a zrýchlené stárnutie. Že keď sú tie sympózia agingu, chronický zápal. My vydávame z tých markerov chronického zápalu, keď človek spí málo, že sú elevované, čiže akože človek ich má v tele viac. Čiže mne to príde ako keby z toho, čo ty hovoríš a z toho, že prečo sme sa z toho evolučne nevyvinuli, že proste ten spánok je kompenzácia týchto všetkých procesov. A ešte aj tie biologické hodiny ty týkajú, ale aj chromozómy týkajú a vidím, že tu máš krásnu maľbu tohto chromozómu. A ten koniec chromozómu sa volá teloméra a tie teloméry nás chránia pred rakovinou, lebo ten lineárny chromozóm sa kopíruje dosť komplikované a ten úplný konček chromozómu nevie tá naša mašinéria perfektne skopírovať, tak sa vynechá a pri každom bunkovom delení je to teda skrátené o ten úsek a takto sa postupne skrácujú tie konce chromozómov teloméry, až sa skrátia tak veľmi, že už sa tá bunka nebude deliť. A toto je to bunkové starnutie, senescencia. A to starnutie je ako daň za ochranu pred rakovinou. A keď máš veľký stres v tele, starneš predčasne, tie konce chromozómov sa ti skrácujú ešte rýchlejšie a spánková deprivácia to tiež robí. Takže čím menej spíš, tým sa ti môžu viacej skracovať tieto konce chromozómov. A všimli si to aj nositeľka Nobelovej ceny za túto tému, Elizabeth Blackburn a psychologička Eliza Appel, že matky postihnutých detí nie len, že vyzerali staro a utrápené a zrobené, ale mali aj výrazne skrátené tie konce chromozómov. Všimli si, že aj mnohé opatrovateľky, pomáhacie profesie. A potom sa pozreli na to, že dobre, či to vedia aj nejako zvrátiť. A keď ich učili manažovať si ten stres, manažovať emócie, meditovať,
tak videli, že to skracovanie chromozómov nebolo také rýchle, alebo že dokonca sa trošku predlžovali tie chromozómy. Čiže pre tú tvoju rezilienciu, ako celkovú odolnosť aj fyzickú, aj psychickú proti stresu a náročným veciam, aby ti to napríklad aj nerozhodilo spánok, tak naučiť sa takéto veci, alebo robiť také veci, čo sa posilňujú, čo teba posilnia, môže byť veľmi dobrý nápad pre dlhovekosť alebo pre spomalenie toho starnutia. Určite, čak tam sú tie ďalšie hallmarks of aging, o ktorých ty hovoríš, napríklad teloméry, potom proteostáza vlastne. To znamená, že ako funguje proteosyntéza, ako sa vedia bielkoviny zabudovať efektívne nielen do svalov všeobecne, lebo však sú to štruktúry, ktoré držia tie bunky pokope. Ako sa vlastne dynamicky odburávajú tie bielkoviny a rôzne ďalšie tie hallmarks, ktoré sú tam v tom starnutí. Budeme sa venovať možno tým typom praktickým za chvíľočku. A poďme sa pobaviť možno o tých praktických radách. Ja ti budem dávať také, že rýchle otázky, rýchle odpovede. Budeš dávať ty. Okay. Že koľko je to, že populačne krátko spať? Priemerne. Tá Gaussová krivka, tých 80% ľudí. Menej ako 7 hodín. Okay. Alebo menej ako 6. OK. Čo spraviť vtedy, keď mám jednorazovú takúto spánkovú depriváciu? Nemám to vôbec riešiť a mám ísť spať skôr alebo spať o tom istom čase? Čo mám spraviť? Jednorazovú spánkovú depriváciu dospí čo najskôr, ako sa dá. Ak si môžeš dať niekedy čo najskôr šlofíka, urob to. Ale nie asi neskôr počas dňa, lebo mi to môže ovplyvniť zaspávanie počas noci. Ak je to jednorazovo, tak ti to nemusí ovplyvniť. Že keby si to tak musel robiť každý jeden deň, že si dávaš veľmi dlhé šlofíky, vtedy ti to môže posunúť biologické hodiny, ale ak to spravíš jednorazovo, tak ti ich to neposunie. Čo je to veľmi dlhý šlofík? Nad koľko minút? Desiatok minút? Nad 30 minút. Čiže 30 minút je ten taký power nap. Taký, že 30-minútový power nap si môžeš dávať každý jeden deň a neposunie ti to tie biologické hodiny, ale ak by sa stalo, že si nespal celú noc alebo si spal len 1-2 hodiny a máš možnosť si dať aj šlofíka, ktorý trvá 1,5 hodinu alebo trvá 3 hodiny, tak to urob. A neposunie ti to potom biologické hodiny na ten ďalší deň. Dobre. Zväčša platí ale to, že keď človek nestihne takýto šlofík, lebo však zväčša má deň, že pracuje a rodina a čokoľvek. Je to, že no deal, že akože tá jedna noc, keď sa to stane počas týždňa, tak je to OK? Že problém je, keď sa to stane 5-krát počas týždňa a človek to chce dospať cez víkend? Akože pokiaľ sa týka toho šlofíku, ktorým to dospíš, je to akože no deal, ale ak sa pýtaš, že či sa to dlhodobo neprejaví na tvojom zdraví, keď jedna noc v týždni, no môže sa to prejaviť na tvojom zdraví. Akože nemusíš sa hneď rúcať kvôli tomu, ale jasné, že to môže mať následky. Čiže máme na to dáta, hej? Neviem, koľko tých dát je, ale čo som tak nejak načítal, tie informácie, tak vieš, to je presne tá otázka, že keď máš nejakú dlhodobú spánkovú depriváciu, tak teraz čo? Bude to mať nezvratné následky, keď to trvá 10 rokov? Alebo keď si ty ten istý človek a máš obdobie, že teraz nespíš 1 noc v týždni, potom spíš perfektne každý deň. Potom nemyslím, že nespíš 1 noc, ale že možno nemáš tých bežných 7-8, ale možno mať 5 a 6. Čiže to je problém. No, najprv to možno problém nemusí byť, ale keď zistíš, že začneš chorlavieť, alebo začneš byť nejaký podráždený, alebo proste sa začnú prejavovať také nejaké zmeny, vtedy to môže začať byť nejaký problém, ale ja si myslím, že my máme určitú robustnosť a veľa vecí sme schopní zvládnuť.
a vieme rozchodiť. Nie sme takí mäkkí, ako sa niekedy hovorí. Áno, nie sme takí mäkkí, ako to vyzerá. A čiže môže si to ten individuálny jedinec pozrieť tak, že pokiaľ nebýva chorejší, možno nemá zmeny nálad a tie nejaké, dajme tomu, krvné testy, vyšetrenia vyzerajú dlhodobo dobre, že tak tým pádom znáša takéto, že raz za čas, keď sa mu niečo stane. Áno. Hej. A myslím si, že aj to správanie človeka alebo aj správanie zvierat je celkovo tak veľmi citlivé na rôzne veci, že aj to správanie ako také môžeš považovať za diagnostický marker. Že keď vidíš, že sa nejak veľmi mení tvoje správanie, tak to s tým môže súvisieť. Jasné, určite, že to vidíme na psoch, ktorí keď musia v noci byť hore z akýchkoľvek dôvodov, že ako sa správajú potom. Hej, že je tam rozdiel, teda aspoň ja to vidím. Dobre. A čo sa týka tých krátkych spáčov, je teda pravda, že sú niektoré tie gény, ktoré možno 1% populácie, možno aj viac, predurčilo k tomu, možno evolučne to vzniklo, tieto genetické mutácie, že sú tí udržiavači ohňa, tí, čo strážili v jaskyniach niekedy, že im stačí 4 až 5 hodín spánku, lebo však sú tie gény niektoré, ADRB, tuším, 2 a ešte čo? Viem o 2 génoch. Zabudol som, ako sa presne volajú, ale... Že sú dva tie hlavné gény. Poznajú sa 2 gény, ktorých nositelia netrpia na to, ak spia takto krátko. Ale to má menej ako 1% populácie. Takže väčšina z nás to tak nemá, ale títo ľudia neboli pozorované na nich žiadne negatívne dopady toho. A tým pádom môžeme sa v populácii stretnúť s niekým takým. Ak je to, že menej ako 1%, akože na prvý pohľad to není až tak veľa, ale že keď je to, že 1 z 200, čo je že 0,5%, tak akože tí ľudia budú na ulici a možno niektorí im budú dávať alarmy a oni povedia, že ja som úplne v poriadku, že ja fakt, že spím 4-5 hodín denne, že aby sa možno tí ľudia nebali, ale väčšina ľudí to asi nebude. Áno, ja by som preto aj chcel zdôrazniť, že to odporúčanie, že každý by mal spať 8 hodín je len priemer, lebo závisí to aj od našej genetiky, aj od našej životnej situácie. A tá dĺžka spánku, alebo tá potreba dĺžky spánku sa môže počas života meniť. A môžeš mať obdobie, že potrebuješ spať 10 hodín a vtedy funguješ optimálne. To sa napríklad ukázalo na olympionikoch a profesionálnych športovcoch, že oni fakt prosperujú z toho, keď spia 10 hodín denne. Ale môžeš mať aj obdobie, že tomu človeku stačí 8, alebo aj žena, keď je tehotná, potrebuje spať inak, ako keď nie je tehotná a je to stále tá istá osoba. Alebo niekedy máš obrovskú psychickú záťaž, inokedy nie. Takže to treba prispôsobiť tým aktuálnym životným okolnostiam a keď sa budeš umelo snažiť spať 8 hodín, to neznamená, že ťa to z niečoho uzdraví, ak je ten problém na nejakej inej úrovni. Povedz mi, mám tu podľa mňa veľa poslucháčov a sledovateľov, ktorí sú v takomto produktívnom veku, že majú mladé deti. A že či som to robil dobre ja, keď ešte naša dcéra v noci buntošila, že ja som vtedy tak nejak automaticky si povedal, že po nejakej dobe, že to proste inak nejde, že ja musím začať chodiť spať s ňou, alebo že proste, že sme si povedali doma, že uspíme ju a ideme si láhnuť aj my, lebo tým, že v noci tá noc bola prerušovaná v akýchkoľvek fázach spánku, vrátane najhlbších deep, vrátane REM spánku, hej, že keď ty by si sa štandardne zobudil, ale teda to dieťa potrebuje, že si pamätám, že niekedy sme mali noci, že som sa zobudil o 1 a potom som 2 hodiny nevedel zaspať a keď by som nechodil spať tak skoro, tak proste by som nemal šancu ráno stať do práce a ísť. Že či toto môže byť tá cesta, že keď vieš, že je takéto obdobie rodiča? Aké máš ty nejaké praktické skúsenosti s týmto? Na takéto veci sa mi osvedčilo, keď pracujem s ľuďmi na formovaní návykov, lebo keď máš také nejaké rôzne rutiny, keď sa stanú aj nejaké napríklad ťažké nečakané situácie, tak vďaka tým rutinám ich môžeš ustáť a aj ten spánkový režim môže byť taký nejaký natrénovateľný a ty ak vieš očakávať, že sa toto stane, tak si sa vlastne prispôsobil svojim správaním
Možno tam mohlo zohrať úlohu, že ty si tomu dieťaťu tiež išiel príkladom, že vlastne všetci idete spať, tak sa cítite, že áno, robíte to spolu. Tak vďaka tomu, že si išiel skôr spať, si dokopy toho naspal viac, ako keby si chodil spať neskoro, lebo by ťa aj tak zobudila. Ako myslíš to, že sa stalo, že videla, že spím a nemala na výber? Akože to sa stalo, že som ju uspával a uspal som seba. Môže sa to stať, vieš, a ja si myslím, že to dieťa je veľmi múdre a ono vycíti, že v akom si ty stave a či si pokojný a vieš, aj také nejaké zývanie je nákazlivé a vieš, tieto naše zrkadlové neuróny. Tak viem si predstaviť, že aj keď tí ľudia sú takí spacifikovaní, tak aj tie deti spacifikuješ a môže to mať taký kolektívny efekt. Vieš čo, neviem, či to bola naša situácia. Ale každopádne zvládli sme to aj týmto niečím, ale poviem ti z tej vlastnej skúsenosti, že to zanecha v tebe stopu, že to proste nedospíš. Že viem, že to je nejaké to zrýchlené stárnutie, že proste ten prerušený spánok, že aj keď sme mali noci, že sme reálne boli v posteli 10 hodín, ale keď si hore 6-7 krát v noci, to proste... Keď sa pozrieš na to z evolučného hľadiska, tak keď sa ti narodia deti, tak ten tvoj mozog sa preprogramuje tak, aby ťa budila každá malá blbosť, aby si ty ochránil tie deti, lebo vieš, volá kedy dávno v tej evolučnej histórii, keď sa také niečo stalo, tak to zvýšilo šancu prežitia tvojich detí, keď ty si sa zobudil a nespal si a tvoje deti majú tvoje gény, takže tvoje gény prežili. A bola väčšia šanca, že tvoje gény prežili, keď ty si sa zobudil a bol si nevyspatý a poškodil si zdravie tým, že si sa vlastne budil a chránil si ich, ale výrazne si zvýšil šancu ich prežitia. Jo. Veľa ľudí si myslí, že a veď to nedáva zmysel, že prečo by nám to tie deti robili a že asi nechápete úplne tú biológiu, že tie gény, keď už sa rozmnožia, že to je to najdôležitejšie, čo sme v svojej histórii mohli spraviť v tej ére proste predátorov, že akože, že to už zväčša tá biológia je jedno toho jedinca. Žijeme v inej dobe, ale keď chceme byť zdraví, mať well-being, ale to je oveľa dôležitejšie ako my. A toto máš neodarvinizmus v praxi. Určite. Vieš, takže jak aj Richard Dawkins hovorí, aj v knihe Sebecký gén, že ty si ako vozidlo, aj tvoje deti sú vozidlo, v ktorých idú tvoje gény a ty vlastne chceš, aby prežili. Ale ty ako dospelý človek, silnejší, vieš proste prežiť, obrániť a vieš to dospať aj potom. A tiež sa mi celkom osvedčilo, že napríklad takí nejakí ľudia, ktorí museli stále vstávať kvôli deťom, tak keď si to vedeli zariadiť tak, že sa niekedy v priebehu počas dňa dospali, vieš, lebo niektorí ľudia sú takí, že nemali by nejaký biologický problém so spánkom, ale nemajú čas spať, alebo si to nevedia tak nejak zmanažovať, ale tak, ako si niekto môže zaplatiť upratovačku, že nech uprace byt, tak môžeš si zariadiť, že dobre, niekto ti postráži tie deti, aby si sa ty dospal, keď si rodič, ktorý má veľa roboty alebo proste to nestíha, že v dnešnej dobe, že áno, máme tu rôzne nástrahy a rôzne nevýhody, ale máme zase aj výhody, že dajú sa nájsť také nejaké riešenia, že napríklad aj niekto iný sa môže o tie deti postarať na to, aby sa ten rodič dospal, ak sa mu to inak nedá. A je lepšie, keď toto bude robiť, ako keď to nebude robiť. To boli asi tie výhody tých kmeňových fungovaní, kde sme ešte žili v nejakých kmeňoch rôznych a to dieťa sa vychovávalo kolektívne alebo možno ešte nemusíme ísť dávno do histórie, že aj týchto končín, že boli 2-3-generačné domy a pomerne mladí ľudia mali deti, to znamená, že babka mohla mať 40 rokov, prababka mohla mať 60 rokov, takže... Určite ten grandmother efekt, to je efekt starej mamy, že to malo určite veľkú rolu v našej evolúcii. Zase teraz sa veľmi často sťažujú mladí ľudia na nedostatok podpory od svojich rodičov, čiže áno, že... A predstav si, že teraz je taká doba, že žijeme v iných mestách, v iných krajinách, úplne zmeníš prostredie a nemáš tam ani kamarátov, ani rodinu, ani nikoho, na všetko si sám a je taká materialistická doba, alebo úspech sa meria cez peniaze, alebo musíš
sa oveľa viac obracať, aby si proste zarobil na tie účty, aby si ich mohol platiť, tak jasné, že potom dávame prioritu nejakým iným veciam, ale keď sa toto takto stane, tak ale ľudí ani nenapadne nad tým sa zamýšľať, lebo my sme tak nastavení, že spať je lenivé a treba viac makať a menej kecať. A je to tie motivačné reči, že kým moji sokovia spali, ja som robil. Áno. Tak myslím si, že aj kvôli tomuto, že ako máme nastavené hodnoty, alebo ako máme tú definíciu úspechu, tak mne sa páči, ako sa túto definíciu úspechu snaží zmeniť Arianna Huffington, zakladateľka Huffington Post. Ona založila aj platformu Thrive Global. Ona je známa tým, že ona skolabovala kvôli nedostatku spánku a vyhorela. Postavila sa znova na nohy. A mne sa páči, čo hovorí, že úspešný človek nemusí byť, že proste bohatý muž, ale to môže byť aj mamička, ktorá má deti a dobré vzťahy, kamarátstva, vyrovnaný život a máme proste takéto hodnoty. A mnohé z toho sa ani nedá kúpiť za peniaze. A my tým, ako máme nastavené hodnoty a že tie peniaze sme povýšili nad všetko, tak potom dosť často kvôli tomu zanedbávame spánok. Ale keď si tí ľudia sa zamyslia nad tými hodnotami a pozrieš sa na to ešte ako na taký skupinový projekt alebo taký celospoločenský projekt, že nebudeš posielať pracovné maily ľuďom o 2:00 ráno, budeš rešpektovať, že proste spia, alebo susedia budú brať na seba ohľad, v tomto kolegovia, a keď si uvedomíš proste, že aké je to dôležité, tak vtedy myslím si, že vtedy je väčšia šanca, že sa to bude meniť v praxi. Alebo už sa to ináč aj mení, už sa tá osveta šíri a je to podľa mňa na tejto ceste, len to nie je ešte tak rozšírené. Určite. Akože ja sa stretám s tými ľuďmi veľmi často, ktorí tým, že pracujem tak, ako pracujem, že ktorí majú často všetko, to, o čom ty hovoríš, ale chýba im to, možno to šťastie, tie roky, ktoré im utekla rodina medzi prstami a podobne. Čiže určite s tým súhlasím. Ten spánok, daj to. Väčšina ľudí hovorí, že keby sa vrátil naspäť v tej kariére, však aj predtým, ako sme sa bavili my spolu dvaja, že mal som za sebou obdobie, kedy som pracoval od 6. do 10. od rána do večera, aby som budoval kariéru a áno, že na jednu stranu je to, že ťažím z toho doteraz, ale ako keby že sa mám vrátiť naspäť, asi by som to už nerobil. A povedz mi, že čo by si urobil inak, keď sa teraz na to pozrieš z tejto polohy, ktorej si teraz? Vieš čo, myslím si, že mať väčší ten balans medzi tým pracovným životom a tým súkromným životom. A ako keby, ja si nemyslím, že to musí, že buď to alebo to, hej, že to môže byť to, že môže to mať flow, ale ako keby že si myslím, že veľa tých pracovných možností aj tak prídu, alebo keď nebudú, tie budú iné. Hej, že ako keby že tak si to teraz myslím, že keby sa to, čo som nakulminoval pracovne možno počas 5 rokov a že som zanedbával často ten spánok v tom, že som dokončoval nejakú dizertačnú prácu alebo nejaký plán pre niekoho, alebo proste som písal knihu po nociach, že možno by som napísal ten plán pre to človeka neskôr, že by som pomohol menej ľuďom, alebo že by som možno ukončil neskôr to PhD, alebo tú knihu, ale že vlastne by to neutieklo. To si myslím teraz. Akože, vieš, nemôžeme sa hrať na Boha, aby sme si mysleli, že ako by to bolo. Ale tak si myslím, že by to nejak mohlo fungovať. Tak som na teba hrdý, že takto uvažuješ. Ja som sa tiež časom tak nejak viac naučil veriť životu, alebo tiež mám pocit, že nemusí to byť iba tým jedným spôsobom, iba tým jedným modelom. A niekedy niekomu niečo ide neskôr, ale to nemusí byť akože katastrofa, alebo... Jasné. Takže, vieš, aj ja robím doktorát už 14 rokov, lebo tiež sa stali proste veci a cítim, že som sa proste rozvinul aj v iných veciach, uzdravil som si rôzne veci, vidím, že na tej kvalite tej práce sa to prejavuje, pre niekoho to vyzerá možno divné, ja sám by som to nečakal, ja som sám z toho prekvapený
ale tiež vidím, že tie životné okolnosti sa môžu proste tak nejako vyvinúť a potom zrazu sa ti veci strašne rýchlo nakombinujú, že to zrazu tak nejak do seba zapadne a niekedy je to, že áno, že všetko naraz, že nemusí to byť vždy len takáto postupnosť alebo nemusí to byť len takto špecializované, ale možno, že byť aj otvorený tomu, že nie je iba jeden jediný model šťastia alebo nie je iba jeden jediný model života, ako by to malo byť. Jasné. A hlavne, vieš, ak to vidíš na ľuďoch, ktorí si vedia spraviť druhú alebo tretiu vysokú školu v 40-ke, my sme mali spolužiačku, ktorá bola o 6 alebo 7 rokov staršia ako my sme si už vtedy brali, že je úplne že iná generácia, lebo mala malé dieťa a vidíš, teraz má proste to dieťa, má dospelé a užíva si život, je lekárka, takisto ako veľa, že teraz som známu stretol a hovorila, že ona by chcela študovať medicínu, ale že už je neskoro, že koľko má rokov, že 27 a že... A to sú často príbehy, ktoré si nahovárame. Jo, jasné. A dosť často sú to ináč príbehy iných ľudí. Potom si uvedom, že skadiaľ pochádzajú tie príbehy, podľa ktorých funguje tvoj mozog. A tým, že my si tie príbehy vytvárame, my si ich môžeme aj prestať vytvárať, alebo ich zmeniť. Jasné, určite. A ešte mi veľmi vtipný prišiel Karol Džerasi. On bol rakúsky chemík, profesor, tuším, na Stanforde. On je vynálezca antikoncepčnej pilulky. A on proste chodil a na univerzitách prednášal, že prečo by mali mať ženy deti čo najskôr a mali by začať študovať na univerzite, až keď porodia deti. Predstav si, že toto ti prednáša profesor, ktorý vynašiel antikoncepciu. Vieš? Akože zaujímavý názor, ale vidíš, že nemusí to byť považované za neúspech, že niekto proste chce mať najprv rodinu. A ja som mal ináč aj takú spolužiačku, že my sme boli prváci na výške a ona proste tehotnela, rodila deti, podľa mňa perfektná vyrovnaná baba a proste teraz má 3 deti. Možno niečo sa jej o rok nejak posunulo. A teraz čo? Niekto ti povie, že to bolo nesprávne, že on by to tak nerobil. No ale za to, že on by to tak nerobil, to neznamená, že tomu konkrétnemu človeku to nevyhovuje. Takže si myslím, že je dobré, že sme teraz v takej dobe, že môžeme nechať ľudí, nech sa vyfarbia takí, akí sú, nech urobia to, čo proste potrebujú si urobiť. Ale nech pritom dostatočne spia. Alebo vieš, by si povedal, že veď keď sú mladí a flexibilní a vedia sa s tým vyrovnať, tak to mohlo byť dobré, že si vtedy porodili, vychovali deti a teraz spávajú lepšie. My si to isté myslíme s manželkou, že keď že asi je to z nejakého dôvodu, že môžeš odtehotnieť biologicky pomerne skoro, hej, že áno, že už je iná doba, ale že akože je to podľa mňa náročnejšie pre tých mladých, ale ako keby, že zrejme to znášajú, ten puffer fyzický a psychický je možno trošku väčší. Ja som sa o tomto bavil s jednou mojou známou, s takou jednou top biznisovou mentorkou. A ona mi povedala, že Tomáš, kedy sú ľudia pripravení mať deti? Že bol si ty niekedy pripravený mať deti? Mentálne áno, určite, no, že tam je, to je iná záležitosť. No. Ale vieš, akože sú veci, na ktoré možno sa nikdy nebudeš cítiť byť pripravený a proste prídu a budeš ich musieť riešiť. Budeš sa musieť s nimi vyrovnať. Jo. A takto, že, lebo že za mňa, keď sa vrátim k tomu starnutiu, tak to je, že ty keď si mladý, ochorieš, tak zväčša to ako keby, že to telo nejakým spôsobom vráti sa naspäť do homeostázy, do normy. A čím si starší, tým menej vie kľúčkovať od do v tej hranici, ako keby, že raz to nedá a proste a ako keby mne príde napríklad v tej chronickej deprivácii spánku, že síce to telo dá, vieš, že my keď sme mali 20 rokov, že sme žúrovali do rána do 5. o 7. sme išli na vizitu niekde v škole, hej, ale a boli sme v pohode, potom sme si dali šlofika a išli sme zase niekde do baru so študentami, ale ako keby že skôr to vidíš, že sa ti hromadia tie nejaké poškodenia organizmu a že to telo si to zapamätáva aj cez to, že to vie nejakým spôsobom vyrovnať náspäť, ale že sa ti to nejakým spôsobom hromadí. Aj tak ti tí veci ohľadom dlhovekosti o tom hovoria, že to je hromadenie tých záležitostí, čo ti stanú počas života a potom jedného dňa už
U niekoho skôr, u niekoho neskôr to telo nedá a tá homeostáza už sa neudrží. Že či to tak je reálne dlhodobo s tým spánkom. Že či radíš, áno, že ľudia spíte, aj keď si myslíte, že to zvládnete v 20-ke, že snažte sa spať čo najkvalitnejšie a čo najoptimálnejšie. Myslím si, že áno, lenže tým, že my nežijeme v ideálnom, optimálnom svete a to sa mi aj osvedčilo, keď učím ľudí formovanie rôznych návykov, že keď si myslíš, že všetko musím robiť na 100%, inak sa to nedá, tak sa aj zblázniš z toho. Ale keď sa snažíš robiť tie veci napríklad na 90% tak, ako by si mal, to môže byť aj strava. To nemusí byť iba spánok, to môže byť strava, cvičenie, podobné veci. Tak povedzme, že väčšinu času to tak máš, ale keď to občas pôjde úplne mimo, tak to tebou tak nezamáva, ako keby to bolo mimo každý jeden deň. Jasne. Dôležitá je tá konzistencia. Čiže, ale konzistentnosť. Tá konzistentnosť, len pripraviť sa na to, že dobre, nežijeme v ideálnom svete, v optimálnom svete. Keď sa ti podarí na 90% riadiť sa tými návykmi, ktoré máš, alebo mať tie rutiny, tak ťa to nerozhodí tak, ako by ťa to mohlo rozhodiť, keby si mal každý deň úplne iný, alebo keď príde nejaká extrémna kríza, tak ty aj vďaka tým rôznym rutinám, ktoré máš, tak to vieš lepšie ustáť, lepšie sa zmanažovať, skôr sa dostať do tej homeostázy. To môže byť aj príklad, že mojej kamarátke detko spadol zo schodov, zlomil si rameno, brutálne mu to krvácalo, jeho manželka tam robila totálnu paniku, jej deti tiež, ona musela robiť. Tak zmanažovala sanitku, zmanažovala teda manželku toho detka, zmanažovala svoje deti, pohodička, ale ona už mala rutiny, že ako to spraviť a ešte si odrobila aj tú svoju robotu a nezamávalo to ňou tak veľmi, ale jasné, že bol to taký nejaký stres. Ale keď tie rutiny nemáš, alebo keď si sa neočkoval proti stresu, takými nejakými rôznymi skúsenosťami, tak to s tebou možno môže zamávať viac, ale ak nejaké veci vieš očakávať a rutínne si ich niekedy riešil, tak ti to môže pomôcť vrátiť sa do tej homeostázy, či už ide o spánok ako taký, alebo aj nejaké iné výkyvy do extrému. Poďme dokončiť ten spánok a budeme sa venovať tomu očkovaniu stresu. Hej. Takže rýchlo otázky a odpovede pokračujeme. Aké máš praktické tipy z hľadiska zaspávania, keď človek má problém, že dlho sa tam niekde prevaluje v posteli alebo zistí, že má nekvalitný spánok z hľadiska hygieny spánku, možno svetla, modré, zelené, červené okuliare, čo si o tom myslíš, možno teplota izby, tma a tieto veci. Čo z toho je tak naozaj dôležité a čo z toho podľa teba nie je dôležité? Podľa mňa tie zásady spánkovej hygieny je dobré, aby si ľudia uvedomili, že to zaváži všetko, čo robíš cez deň, že to nie je iba hodinu pred spaním. Čiže ak niekto nemôže spať, lebo mu brutálne víria myšlienky v hlave, kedykoľvek si to vie v hlave upratať počas dňa, tak mu to pomôže na ten nočný spánok. Jasné, že keď sa už stane takéto niečo v noci, dá sa robiť aj niečo v noci, ale ak si to vieš upratať počas dňa, tak sa ti to v noci nebude tak veľmi stávať. Alebo ak nemôžeš spať preto, lebo si hladný, tak to sú veci, ktoré tiež vieš manažovať počas dňa, lebo ani zvieratá nespia dobre, keď si hladný. Alebo konzumuješ veci, ktoré pre teba alebo proste... keď si možno najedený. Áno, alebo vieš, keď sa proste prežerieš, alebo zješ veľmi veľa, alebo aj málo. Teplota ti neklesne dostatočne rýchlo. Áno, alebo niečo, na čo si alergický, vieš, ti bude búšiť srdce z toho, tiež môžeš mať proste teplotu a ťažko sa ti bude spať. Takže takéto veci vieš vychytať aj počas dňa a potom už pokiaľ sa bavíme o tej samotnej noci, môžeme to aplikovať napríklad aj v lete. Nie každý má klímu a to neznamená, že musíš mať 18 stupňov, inak nezaspíš, keď je vonku 40. Ale čo je také univerzálne, aplikovateľné, že keď tá teplota počas noci aspoň trošku klesne oproti tomu, ako bola počas dňa, dosť často sa spomína, že aby ten rozdiel v teplote bol 3 stupne, že ak je napríklad večer o 3 stupne chladnejšie, ako bolo cez deň, veľmi ti to môže pomôcť. Alebo môže byť, že dáš si teplú sprchu a po tej teplej sprche... Alebo saunu. Telo sa chce ochladzovať, takže on si samo aktivuje mechanizmy na ochladzovanie sa.
A to môže byť tiež akože celkom dobrý tlak na Rýchlejšie spánok. zaspíš. Rýchlejšie zaspíš. Potom Čiže opak je otužovanie. Otužovanie sa neodporúča, lebo telo sa potom vyhrieva hodiny potom. môže ťa to napumpovať. A to môže byť aj cvičenie. Vieš, že akože cvičenie môže byť Vysokointenzívne. zdravé, ale vysokointenzívne cvičenie sa neodporúča 3-4 hodiny pred spánkom, ale niektorí ľudia sú takí citliví na to, že keby cvičili intenzívne a docvičili by 4 hodiny pred spánkom, tak aj tak to bude mať vplyv na ten spánok. Jo. Tak To takí ľudia... musí každý individuálne odsledovať. Takže takým typom by som odporúčal skôr tak intenzívne cvičiť ráno, ale potom, čo sa týka pohybu, že pohyb nemyslím cvičenie, ale že pohyb, ktorý ti veľmi nestimuluje srdce, že prechádzka, yoga, stretching, to môžeš robiť hocikedy. Jo. A ešte teda áno, že ideálna by bola úplná tma, alebo keď sa niekto bojí tmy, napríklad malé deti, alebo je dobré nejak vedieť trafiť v noci, keď treba, tak červené svetlo alebo oranžové svetlo. Ešte by som odporúčal, že ak máte také nejaké kontrolky, diódy na niečom, všetko, čo netreba vidieť, prelepiť hliníkovou nepriehľadnou páskou a ak to treba vidieť, ten indikátor, tak červenou fóliou, proste uvidíš to svetielko, lebo tam stačí úplne, že jeden fotón modrého svetla a mozog si myslí, že je ráno, alebo kebyže otvoríš chladničku v noci, to je to isté, biele svetlo. Takže uvedomovať si toto a je úplne jedno, že na ako dlho, keď tú chladničku otvoríš na 3 sekundy, to je jedno, že to bolo 3 sekundy alebo 30 minút, ten mozog dostal... A nie je to asi úplne jedno? Hej, že akože tie luxy sa zrejme na seba navezuje, je tam tá časová os, hej, že to je ráno, keď budíš ten mozog, že asi je rozdiel, čiže minúta alebo 10 minút, ale že dôležité je, že v noci dáš proste ten stimul, že modré. Ja som čítal, že už len záblesk by stačil veľmi krátky a mozog by si myslel, že je ráno. Že pokiaľ ide o modré svetlo... Verím tomu, že to môže zobudiť, Hej. že takto, ty si na to expert, len viem, že je tam, že aj tá časová os expozícii tým luxom tam spraví proste niečo, hej, že keď to máš... Že to viac aktivuje Určite, akože viem si, kognitívne. fyzikálne si viem predstaviť, že máš tam nejaké luxy, potom do toho je nejaký uhol na to oko, lebo asi je rozdiel, že či to ide takto zhora, alebo či to ide priamo do tých očí, lebo ten uhol tam bude, však je to nejaká vlna, hej, že akože to žiarenie je vlna do toho oka. A potom je tam aj nejaká ten čas expozície, že viem si predstaviť, že keď by som, ja neviem, že vyliezol von na slnko, išiel hneď naspäť na sekundu, tak je to iné, ako keby sa 10 minút pozerám do slnka. Ešte tento, povedzme, neviem, či to mám nazvať ako psychologický alebo dizajnerský efekt. Veľmi dobre to má naštudované Hinek Medžický, vynálezca a osvetľovač, že v našej evolúcii, keď zapadalo slnko, vieš, že slnko je také oranžové, je proste nízko na horizonte, ale aj sme mali nejaký oheň a ten oheň mal oranžové červené svetlo, ale bol na zemi, nebol hore nad tebou. Jo. Čiže po západe slnka, alebo keď je fakt, že tma, tak by bolo dobré, aby ten zdroj osvetlenia bol v takej výške, že keď sedíš, tak je vo výške tvojich očí, alebo nižšie. Lebo keby svietil akože zhora, tak to robí niečo, čo sa volá ako žltá tma, že to takto zhora na teba ide. A to je neprirodzené, že cez deň by bolo dobré, aby to biele svetlo svietilo zhora, alebo proste, že zovšadiaľ, ale že večer práve, že má zmysel mať tie lampy na zemi, alebo tie lampy, čo sú akoby načítanie, že to máš proste nad kreslom, že to má na psychiku, akože len neviem, či to mám nazvať akože z hľadiska dizajnu, ale má vplyv to, kde máš umiestnený ten zdroj svetla. A teda po západe slnka je lepšie, keď ti tie zdroje svetla svietia vo výške tvojich očí, keď sedíš a nie na strope nad tebou. To by bolo lepšie. Alebo že úplne pred tým, ako ideš spať, keď je to proste nejaká lampička na nejakom nočnom stolíku alebo niečo v takej výške, že môže to mať vplyv na tvoju psychiku z tohto hľadiska. Ale neviem ti povedať, že či to má vplyv, že ako to presne dopadne do tvojho oka. Každopádne má vplyv, že mali by sme blokovať čo najviac to modré a zelené
Áno. Žiarenie, Áno. to spektrum žiarenia. Áno. Aspoň hodinu pred spánkom. Áno. A môžeš mať teda, že aj okuliare s červenými sklami, môžeš si nastaviť rôzne filtre na obrazovkách. A musia blokovať 100%. Že to je to, čo som sa naučil z tých všetkých expertov, lebo sú okuliare a kvôli tomu aj tie štúdie vychádzajú tak heterogénne niektoré od tých červených okuliarov, že v skutočnosti niektoré nie sú že červené a neblokujú 100% modrého alebo 100% modrého a zeleného svetla. Že tam je ten asi najväčší problém. Aj toto. A druhá vec, že jedna vec je, že žiarenie ako také a druhá vec je, že ten mozog vie, že ten mobil nie je iba na čítanie a častokrát je to taký mentálny, stimulujúci obsah, vie, že keď niekto pozerá fotky, videá, proste ide to. Ale napríklad kniha je len na čítanie a ty si určuješ rýchlosť čítania, neurčuješ si rýchlosť videa. Takže to a tiež to môže byť horor, či čítaš, vieš? Krimi, thriller. Môže. Tiež by sa asi tí ľudia mali brániť takýmto, či? Že rozlišujte, že ak ste také nejaké úzkostlivé, ustráchané typy. Ja tak... každému odporúčam, že nech si prečíta moju knihu pred spánkom. Že dobre zaspí. Že veľa informácií. Nie, srandujem. Dobre, a povedzme možno, že teda, však to vieme, teda svetlo vieme. Zatiaľ sme večer, hej? Večer, svetlo, aké, fajn. Teraz teplota si povedal, že skôr nižšia, že možno ten optimum je 18 až 22 stupňov, ale že nemusí to byť. Či? Ja osobne nie som fanúšik jednej konkrétnej teploty. Okay. Ja odporúčam, že o 3 stupne menej ako počas dňa. Dobre, super. Zvuky. Je dobré, keď, ja neviem, že susedia ti buntošia, že dať si do uši štuple? Ja si myslím, že v tomto prípade by bolo lepšie dať si do uši štuple. Druhá vec je, že niekto nemá rád úplne dokonalé ticho a niektorí ľudia majú radi nejaký šum. Vieš, ako šum vetra, šum lístia a sú také nejaké rôzne. A vieš si to pustiť aj taký nejaký, čo to je, že biely šum, alebo ako sa to volá? Áno, že také nejaké monotónne zvuky sú väčšinou lepšie. Uspavanku. Takéto šumy, áno. Pre niekoho to môže byť dobré, takže toto je také individuálne, alebo ešte druhá vec, že hlavne dosť často ľudia, ktorí žijú sami, starí ľudia, ich upokojuje, keď počujú nejaký ľudský hlas. Tak vieš, keď akože majú pustenú telku, tak niekde v pozadí. Že počujú, akože, ako sa rozprávajú nejakí ľudia alebo nejaký spev. Niekomu to môže tak upokojiť nervový systém, že v tom stave lepšie zaspí napríklad. Čiže niekomu to môže pomôcť, niekomu to môže vadiť. Takže v tomto to môže byť individuálne. A akože ja osobne spávam so štuplami v ušiach. Mne sa vtedy spí lepšie. Poznám ľudí, ktorým to nevyhovuje. Takže podľa toho, aký ste typ, môžete to vyskúšať. Tí, čo nemajú závesy alebo nejaké rolety, maska obyčajná nejaká na oči, môže pomôcť asi zrejme? Určite áno. Určite môže pomôcť maska, alebo sú aj rôzne riešenia, ako sa to dá ešte viac zatemniť. Už som našiel aj také... Alebo dať na okno. To som zvykol robiť voľakedy, ale teraz sú už aj také riešenia, že vieš, keby si išiel na nejakú hotelovú izbu napríklad, že je to proste taká textília nepriesvitná, že je to úplne akoby zatemňovací záväz, ale má to také prísavky okolo, že to vieš proste prisať tou plastovou prísavkou a v pohodičke odlepiť. Alebo sa to prisaje aj na okno. Akože dneska sú už rôzne riešenia. Sú chytavky všelijaké. Takže môže to byť dobrý nápad, že ak tam je nejaký veľký svetelný smog, tak to môže byť tá správna vec. Asi neotvárať nejaké ťažké témy večer v posteli, že s manželkou sa začneš baviť o nejakej závažnej situácii, že to asi tiež nebude dobré z mojej empírie pred spánkom. Je dobré, akože ja ľuďom odporúčam, že aby si natrénovali také nejaké slovné spojenie. Mám kamaráta, ktorý akože v Rakúsku si proste natrénoval so svojou ženou, že míce kace, čo je akože cica míca. Že keď je nejaká hádka a povedia toto, tak to znamená, že dobre, meníme tému a budeme sa baviť o tom, keď akože vychladneme. A je to celkom dobrá taktika, že keď už vidíš, že už to úplne začína vrieť a ide to niekde, kde už to nemá zmysel a už je to aj keby bolo počas dňa,
je celkom dobrá finta, že dobre, keď už si nepríčetný, to už nie je diskusia na racionálnej úrovni, aby bolo dobré sa možno aj dohodnúť, keď sa také niečo stane. Že doriešime zajtra. Že doriešime zajtra, ale ja som niektorých ľudí naučil a práve, že im to zlepšilo vzťah, že ak sa také niečo stane a nedokážu vtedy, v tom momente spať obidvaja spolu v jednej posteli, že sa nikto na toho druhého nenahnevá, keď sa postaví a láhne si niekde inde na gauč alebo tak. Že si to v pohode tolerujú, že to neberú Ktorý z nich to má osobné. byť? No, ako kto? Vieš, ale to môže byť, že napríklad... Gentlemanská dohoda. Gentlemanská dohoda. Ale mal som takých klientov, že ten, povedzme, že muž sa vždy postavil a lahol si inde a ona bola na ňo za to nahnevaná. No, tak ja som im vysvetlil, že veď pozri, to je pre vás vlastne dobré, keď sa dospíte a doriešite si to potom. Keď sa naučili, že dobre, jeden na druhého sa nebude za to hnevať, tak aj sa im vzťah zlepšil, aj komunikácia a aj spia vlastne oveľa dlhšie a keď sa to stane, že z akéhokoľvek dôvodu, alebo vieš, to môže byť, že nemusia byť, že sa komunikačne nevedia dohodnúť na niečo, môže to byť, že ten jeden vtedy brutálne chrápe, napríklad. Je, že teraz čo... Treba mať plán na všetko. Áno, že sú veci, ktoré môžeš takto nejak očakávať. Ranné zobudzanie. Je naozaj pravda to, že to, čo spravíme ráno, významne ovplyvní to, ako budeme zaspávať? Že ráno vybudiť tú energiu, ten kortizol, nachádzať to svetlo, zacvičiť si, otužovať a podobne? Môže to byť dobré pre teba. Okay. Ale sú aj také typy, to je zase podľa Ayurvédy, že niektorým ľuďom neprospieva, že okamžite vyskočím z postele a hneď skáčem ako besná opica. Ale niektorí ľudia sú takí, že dobre, zobudia sa, ale ešte si, ja neviem, 15 minút položia, pozerajú do stropu, si to nejako ešte skonsolidujú a potom idú na to. No jasné, však Takže určite takí ľudia existujú. Môže to byť aj takto. Jo. Ale áno, keď... To asi nemusí byť hneď. Lebo áno, sú proste také typy, ale je pravda, že potom, keď už si na to pripravený, keď už sa na to cítiš, tak čím skôr sa vystavíš tomu dennému svetlu, tým lepšie. Ešte veľmi pomáha, keď konzumuješ potravu v tých pravidelných časových intervaloch. To je tiež veľmi dobré na biologické hodiny. Takže primárne ti to synchronizuje svetlo, ale sekundárne aj načasovanie príjmu potravy. A tretia vec, ešte aj načasovanie pohybu. A takto majú dokonca aj muchy, nie len ľudia. Aj muchám, keď meníš napríklad nejaký časový režim, alebo chceš, aby mali synchronizovanejšie biologické hodiny, tak keď skombinuješ to rovnaké načasovanie osvetlenia, času príjmu potravy a pohybu, tak ti to tie biologické hodiny synchronizuje ešte lepšie. Tie, čo preletia lietadlom z Rakúska na Maldivy, majú problém chvíľku. Áno. Tie muchy. Áno. Dobre, skúsme sa povenovať, neviem, že spánok asi dostatok praktických typov ľudia dostali. Poďme na to očkovanie proti stresu. Ty robíš aj rôzne workshopy z hľadiska meditácie, čiže ty si veľký fanúšik týchto vecí. Čomu všetkému sa venuješ v tomto? A my keď sme spolu prednášali na kongrese, ty chcel robiť meditáciu so všetkými ostatnými ľuďmi tam. To vlastne chceli oni, len nebol na to čas. Ja som si to vážil. Koľko na to potrebuješ? No, presne pointa, že keď to chceš robiť sám, nepotrebuješ na to dlho. Keď ja mám učiť iných, podľa toho, do akej hĺbky, niekedy by mi na to stačili 2-3 minúty. Pointa. Dosť často sme takí prestimulovaní, alebo že sme, povedzme, že len tak aktivovaní, že sme v tom, že ten nervový systém je skôr, že má viac zapnutý sympatikus. Ale keď to ide dlho takto a nevieš sa vypnúť, že sa nevieš dostať do toho stavu parasympatika, tak nevieš tak dobre tráviť, regenerovať sa a podobne. A tú meditáciu si môžeš predstaviť, že ako zníženie napätia, alebo koncentrovanie myšlienok, alebo koncentrovanie energie. A vtedy sa ináč aj regeneruje nervový systém. Predstav si, že je to ako máš nejaké lúče svetla a s lupou páliš do papiera. To je proste meditácia, že to vieš akože skoncentrovať to vedomie. Alebo si predstav, že máš približne 6 myšlienok za minútu
môže byť tisícky myšlienok za deň a väčšina tých myšlienok sú balastné a môžu ťa vyčerpávať, alebo práve tieto horory, alebo nejaké negatívne myšlienky, keď je toho a sociálne priveľa. siete, tam je kopec balastu, keď Sociálne scrolluješ. siete. Takže toto všetko tam môže tak triggerovať, tak aktivovať a môže to veľmi vyčerpávať aj tvoju imunitu. No a meditácia znamená, že máš tam medzery medzi myšlienkami, máš tam určité nemyslenie, poklesne to napätie, imunita sa môže lepšie regenerovať. Ukázalo sa aj na úrovni chromozómov, že tie sa predĺžujú. Takže taká tá nejaká praktická vec na to, čo si sa pýtal, že koľko času treba teda na meditáciu. No nemusí to vôbec trvať dlho. Môžu to byť také nejaké... Sú aj akože rôzne formy toho, A je takže... lepšie počas dňa priebežne, ako potom, že raz a 20 minút. Že počas dňa možno 10 krát po 2 minútach je lepšie ako... A teda, že či máš nejaké praktické tipy, čo robiť? Že možno, že aj dýchové cvičenia pomôžu? Mám praktické cvičenia a teda praktické rady v zmysle, že dýchové cvičenia môžu byť dobrý nápad, ale zároveň tie dýchové cvičenia nie sú nevyhnutné na meditáciu. Že ty sa vieš do meditácie dostať aj bez nich, ale celkovo, povedzme, že to očkovanie proti stresu môže byť, že dobre, vystavíš sa niečomu alebo zažil si stresujúcu vec a keď vieš so sebou pracovať alebo si zvyknutý na reakcie svojho tela, že to proste cítiš, tak to nemusí tak preplieskať. Vieš, keď si nejaký požiarník alebo sa chceš stať požiarníkom, tak nebežíš rovno do horiacej budovy vyťahovať ľudí, ale pozeráš nejaké video, ako niečo horí a máš tam len ten vizuálny vstup, ale necítiš ten dým, necítiš tú žiaru. No a postupne, ako si na to navykneš, tak vieš aj pracovať s tým telom. A keď sa stane, že už ťa niečo úplne prepáli, že to môže byť áno, pohádaš sa s niekým, asi nepríčetný a už je to úplne mimo, tak vždy je dobré najprv pracovať s telom, keď sa dá. To môže ísť, že prejdeš sa, vyskáčeš sa, vyboxuješ sa, vytrasieš sa. Môžeš urobiť toto. Alebo môžu ti pomôcť presne tie dýchové cvičenia. Že napríklad, keď sa zlakneš, tak ľudia sa prudko nadýchnú, že ten nádych ide sám od seba. Alebo aj negatívna myšlienka príde sama od seba. A ty sa vedome sústredíš na dlhší výdych, alebo Andrew Huberman spopularizoval tú techniku, že 2 krátke nádychy a dlhší výdych, že Fyziologický vzdych. fyziologický vzdych. Alebo aj úplne normálne, že ideš a Ale v tej štúdii ináč, čo publikovali 2 roky dozadu, ten fyziologický vzdych mal veľmi podobné výsledky ako boxing breathing. Čiže 4 sekundy nádych, 4 sekundy výdrž, 4 sekundy výdych, 4 sekundy výdrž vo výdychu. Lenže tam je jedna dôležitá vec, že predstav si, že zažiješ teraz nejaký šok, tak väčšinou skôr vieš urobiť, že dlhší výdych. Vieš, že to ťahá k tomu. Hej, alebo vieš, že deti proste bučia, alebo ja poznám jedného zápasníka, ktorý je proste v ringu a akože chceš byť prestimulovaný, teda chceš byť stimulovaný, ale nechceš byť úplne prepálený, tak on vtedy bučí, vieš, akože ide a vieš, to tiež stimuluje ten blúdivý nerv. Tiež, čiže vieš si to trošku takto regulovať, že aj tým bučaním. To je také ľahšie podľa mňa. Potom presne, že ten box breathing, že dýchaš proste že do štvorca, že 4 sekundy nádych, 4 sekundy zadržíš, 4 sekundy výdych, 4 sekundy zadržíš. To môžeš skôr robiť potom, keď už je to trošku bezpečnejšie. Vieš, keď ťa napadne niekto na ulici, nepovieš, počuj, sorry, teraz si dám box breathing. Tak tedy ideš akože sympatikotóniu, hej? Ideš sympatikom do toho, ale hneď, jak to odoznie, tak si môžeš tak zhlboka povzdychnúť a keď už si fakt, že v bezpečí, tak môžeš ísť, že box breathing, alebo potom sa mi veľmi páči pránajamová technika, ktorá sa volá anuloma viloma, alebo nády šodana, alebo to by bolo, že alternative nostril breathing, že proste striedavo dýchaš pravou a ľavou nosnou dierkou a tam je ten výdych 2-krát dlhší ako nádych. To už je trošku sofistikovanejšie, akože mnohým ľuďom to pomáha, ale to by som robil, keď už som fakt, že v bezpečí. To nedáš akože len tak. A to je veľmi dobrá pránajamová technika a dala by sa považovať aj za meditačnú techniku. To je nejaká indická
Hej, to pochádza, jogové? to pochádza z pránajámy, takže si môžete vygoogliť, že anuloma viloma, alebo nády shodana, alebo alternative nostril breathing. Takže tam je 2 razy dlhší výdych ako nádych. A potom, čo sa týka tých dýchových cvičení, tak jasné, že ty sa chceš vtedy vyhnúť hyperventilácii, nechceš mať akože nízky CO2 v krvi. No a tieto pomalšie výdychy ti vlastne zvýšia množstvo CO2. Akože pôsobia aj mechanicky na tie nervy v plúcach, ale jasné, že aj biochemicky, keď ti to proste zvyšuje množstvo CO2 v krvi, môže to PCO2. Môže to trochu upokojiť. Takže toto sú tiež veci, ktoré môžeš robiť. A podľa mňa je cieľ nie, že niečo sa stane a teraz si musím na 5 minút zameditovať, aby som bol v pohode. Ale predstav si, že ty si ako nádoba, ktorá je teraz taká, že skoro plná, a keď preciťuješ tie emócie, alebo medituješ, preciťuješ to znamená opak potláčania, že si to dovolíš cítiť, tak tým tú nádobu vyprázdňuješ a je proste prázdna. A potom, keď sa niečo stane počas dňa, tak ty máš prázdnu pripravenú nádobu a naleje sa ti do toho tá tekutina emócií. A keď to takto pravidelne robíš, že to pravidelne preciťuješ, dovolíš si to cítiť, tak predstav si, že tá nádoba sa ti zväčšuje a potom máš stále väčšiu kapacitu na ešte ťažšie veci. A myslím si, že to veľmi dobre vyjadrila naša prezidentka Zuzana Čaputová vo svojej knihe Nestratiť sa sama sebe, že ona vlastne v tom čase už 17 rokov meditovala a tam popisovala, že ona častokrát v tých ťažkých situáciách dokázala reagovať adekvátne, lebo ona si dovolila cítiť tie emócie. To znamená, že ju neovládli, lebo to je taký dosť veľký paradox. Ľudia si myslia, že aby ťa neovládla emócia, tak tú emóciu musíš potlačiť, lenže ona ťa práve vtedy ovládne. Vieš, že ty môžeš pocítiť hnev, ale keď ho dlho potláčaš, tak potom čo, chytíš amok a zabiješ niekoho, alebo je normálne cítiť strach, ale ten strach ťa nemusí úplne paralizovať. A ty si môžeš dovoliť cítiť strach a popri tom tú vec urobiť aj tak. A vtedy ťa neovládne. A toto je niečo, čo môžeš trénovať, že si môžeš na to zvykať a ty sa môžeš naučiť a zvykať a takto sa očkovať proti stresu. Že... Brzdíš tým tú kritickú stresovú reakciu, ktorá môže byť skratová. Áno, presne. Ty si takto reagoval vždy, alebo sa to naučil meditáciou? Ja som sa to naučil... Aj v rámci komunikácie tvoje? Áno, ja som sa to naučil praxou. Ja som bol od detstva veľmi často šikanovaný a keď som začal trénovať karate, tak som si tak nejak viac na to zvykal. Mal som za sebou veľmi veľa zápasov. A bolo to také, že áno, bol som tak zvyknutý na to, bol som zvyknutý schytať nejakú ranu alebo aj udrieť do niekoho a podobne. A bol si tým Cobra Kai alebo Miyagi-Do? Bol som čo? Nič? Cobra Kai? Nie, ja som, akože ja... A vieš, čo to je? Seriál. Videl si Karate Kid? Filmy? Možno veľmi dávno, ale asi tieto veci nepamätám. Ja som to skôr robil inak. Teda... Nepozeral som tie filmy, ale proste som to žil. A ja som sa to potom naučil až neskôr, lebo som si uvedomil vtedy, že áno, keď si nahnevaný na niekoho alebo sa bojíš, tak si pomalý, robíš chyby v tom boji. A čo sa hovorí, že ten najlepší bojovník sa nikdy nehnevá, tak to je ináč pravda. Lebo keď si nahnevaný, tak si pomyslíš, áno, si agresívny, si asi silnejší. No ale keď si zaslepený tým hnevom a si taký nejaký napätý a nevidíš tie iné možnosti, tak ti nenapadne aj možnosť, že nemusíš bojovať. Alebo potom dneska sú tie súboje na mentálnej a emocionálnej úrovni. Už sa nebiješ väčšinou s ľuďmi na ulici. Už ťa ľudia napádajú inak. Ale vidíš to aj v tých bojových športoch. Neviem, či sleduješ bojové športy. Ja som teda fanošik bojových športov. Aha. A mám rada MMA, mám rada aj boxing a často vidíš v tých stereofoch, keď sa na seba pozerajú a keď vychádzajú do tých klietok, že ktorý vyhrá a ktorý nie. Že reálne vidíš tí, ktorí sú prestimulovaní, ktorí sú proste príliš agresívni, príliš proste
že idú iba fight mode, že tak tí veľmi často spravia tam chybu, hej, že teraz neviem, či pozeráš UFC, ale teraz bol zápas, že Topuria, taký gruzínsko-španielský bojovník, ktorý ešte neprehral, veľký zjav MMA, že bol extrémne kľudný a vedel, že vyhrá. Bol proti nemu taký starý harcovník, Brazílec, väčší ako on, a ten bol proste nervózny a vedel si, že spraví chybu. Presne. No. A taký starý samurajský príbeh, že volá, kedy nejaký úplne najväčší samuraj vyzval nejakého iného na súboj na život a na smrť. No a on tam proste naschvál 3 hodiny meškal, vieš, aby ho nahneval, aby ho úplne vytočil. No a vďaka tomu to aj vyhral. Že proste ten druhý bol nahnevaný a proste prehral ten boj. Takže je to také, že keď tú emóciu berieš iba ako informáciu a nie svoju identitu, tak ťa to nepreplieska aj čo sa týka trávenia, aj čo sa týka spánku, aj čo sa týka možno, že súboja s niekým a niekedy si uvedomíš, že dobre, že nemusíš reagovať nejako. A niekedy, alebo sa mi tiež osvedčilo, že vďaka tomu sa môžete trénovať, aby ste sa snažili vidieť čo najviac možností. Aké mám možnosti, čo si vyberám, a niekedy mám možnosť aj, že neurobiť nič. Jo. A niekedy to môže byť tá najlepšia vec vtedy. Bereš ako meditáciu teda, že človek proste chvíľku má čas aj sa nudiť cez deň, iba možno pozerať sa v prírode na vodopád, alebo že fokusovať svoju činnosť na jednu vec a nenechať si vyrušovať ten mozog milióny vplyvmi. Pýtam sa ťa preto, lebo že ja som začal meditovať večer zväčša, takú ako nejakú mentálnu sprchu, že preskenovať si veci, pozrieť si, aký bol ten deň, pozrieť si možno, aký bude ten ďalší deň, pripraviť sa na neho, ukludniť sa. Ale zase, že viem, že napríklad jedna z tých najlepších vecí, ktoré ma na ten deň pripravia mentálne, že ísť na strelnicu si zastrelať. Že sústredí sa vtedy, máš sluchátka, nemôžeš zdvíhať telefóny, nemôžeš swajpovať na sociálnych sieťach. Jediná vec, ktorú musí tvoj mozog riešiť, je ako trafiť tú jednotku, dvojku, trojku, 50-ku, stred, hej, že proste sa sústredíš neustále hodinu. A zväčša, keď skončí tá hodina, tak som najkľudnejší, aký som kedy bol. Podobné veci robí beh v prírode u mňa. Nie je príliš intenzívny, naozaj, že vychutnávať si tú prírodu. Pozerať sa iba, že vnímať tie zvuky, vnímať tú krásu tej prírody. Presne. A to je ináč dôležité, že tá príroda nás najlepšie čistí, a ešte by som ti to možno prirovnal tak, že tá meditácia nie je stav tranzu a ty nie si odtrhnutý od sveta, ty ho práve že naplno vnímaš, len tam nemáš tie balastné myšlienky. Lebo keď máš tak strašne veľa tých balastných myšlienok, tak ty vnímaš to okolie možno tak na 5%. Ale keď tam tie balastné myšlienky nemáš, tak ho môžeš vnímať v podstate aj na 70%. Jo. A to ťa tiež môže upokojovať, to tiež môže ti pomáhať dostať sa do toho meditačného stavu. Je viacero spôsobov, ako sa do toho meditačného stavu dostať. To nie je iba jeden. Aké sú také najčastejšie, čo ti fungujú? Najčastejšie to môže byť presne, že pobyt v prírode, môže to byť, že počúvaš živú hudbu, nejaký koncert, cítiš zimomriavky z hudby, aj tak vyzerá meditácia, alebo to môže byť, že akože ty sa vieš do toho meditačného stavu dostať, že okamžite, aj bez toho, ale niekomu môže pomôcť aj to, že si sadne a hneď sa zmení tep, aj fyziológia tela tak, že je väčšia šanca, že sa dostaneš do toho meditačného stavu, že sa sústredíš na niečo a ideš akoby tými krôčikmi, že sadnem si, upokojujúco dýcham, sústredím sa na niečo a idem potom do mentálneho ticha. V týchto krokoch to môže ľuďom pomôcť. Preto asi aj to dýchové cvičenie funguje, že sa sústredíš vlastne na ten dých. Vieš, že pre niekoho to môže tak byť, ale niekomu môže byť, že ideš si zabehať do lesa a rovno cítiš zimomriavky. A vieš, ani nesedíš, ani nerobíš tú dýchaciu techniku, ale si v meditačnom stave. Takže tých spôsobov je viacero. A čo sa mi teda osvedčilo, hlavne keď to učím nováčikov, aby som to možno nazval ako habit stacking, že
napríklad chceš čítať, chceš viac čítať, a to nesúvisí s tvojou schopnosťou čítania, ale však umenie je nájsť si čas na to, alebo vytvoriť si podmienky. Tak aj na tú meditáciu, alebo spánkovú rutínu a podobne, dosť pomáha, keď si tie činnosti, ktoré robíš, dáš do určitého poradia, že napríklad prídem z práce a idem vyvenčiť psa a keď sa vrátim stade, že z venčenia psa, tak vtedy sa mi dobre medituje. Alebo niekomu pred spaním, niekomu po zobudení, niekomu po raňajkách. Že tie činnosti idú v určitom poradí. Nemusí to byť nevyhnutne ten istý čas, ale aspoň to poradie. Alebo môžeš mať, že áno, že keď sedím na tej stoličke v tej izbe, vtedy mi to lepšie ide, tak ten mozog si to môže už tak nejako prepojiť aj s tým miestom, že dobre, tuto v tejto časti bytu alebo v tejto izbe, keď si tuto sadnem na posteľ, tam sa mi dobre medituje. Alebo sa mi tiež osvedčilo, že keď si ľudia zoberú lavor s vodou, že si dáš do toho asi 100 gramov kuchynskej soli, takú teplú vodu, aká ti je príjemná, dáš si do toho nohy, proste sedíš a môžeš pozorovať veci. Taktilné vnemy. Taktilné vnemy. Niektorým ľuďom, keď sú že úplne prestimulovaní, alebo takí rozhorúčení, alebo že veľa myslia na budúcnosť, veľa plánujú, veľa na prácu, plánovanie, na budúcnosť orientovaných myšlienok majú, napríklad aj v noci, alebo počas dňa, tak keď si priložia studený obklad na pečeň, tak aj ten samotný pocit na pečení, na ruke, možno, že aj ten metabolizmus pečene sa trochu spomalí, tak toto im tiež zvykne spacifikovať myšlienky. Že dosť často takáto práca s telom ti tiež môže priviesť tú pozornosť viac k telu. Mne to príde ako nejaká vágová reakcia, to, čo hovoríš. Že fyziologicky. Áno. Hej. Že veľa vecí sa dá aj takto, že nementálne. A potom sú aj také samotné mentálne cues, hej. Aj mentálne techniky. Hej. Ja ti k tomu poviem iba, že čo mne najlepšie fungovalo, že keď som začal meditovať za začiatku, iba že zavrieť oči, predstaviť si lístoček, ktorý sa hýbe vo vnútri dovonka, dovnútra podľa toho, ako dýcham. Potom do takej, že hlbšej meditácie sa mi osvedčilo, že tým, že ja stále môj mozog chce niečo robiť a som ten typ, ktorý stále nápady, stále niečo proste, že baví ťa ten život, baví ťa tá práca, tak že naučiť ho, že toto, že už je minulosť, že to už proste nezmeníš, nemusíš teraz ruminovať a učiť sa z tých chýb a riešiť to a zase do budúcna možno, že nekuť pikle, že v mozgu rôzne situácie, že proste to ešte nevieš, hej? Že reálne, že to, čo bude zajtra, že nevieš, neovplyvníš a to, čo bolo včera, už tiež neovplyvníš, lebo to bolo. Takže keď som sa naučil toto, ten mozog, dostať sa do toho, nazvime to stredu, tak mne aj ten overring, ktorý som mal na sebe, začal hovoriť, že je keby som spal. Ale ja som vedel, že nespím, lebo som vnímal všetko, hej. Len HRVčko išlo hore, variabilita srdcovej frekvencie, tepovka išla dole. Dých sa ukludnil, samozrejme, že parasympatikotónia a vtedy to nastalo nejakým spôsobom. Super. A vieš, že aj odpustiť samému sebe, že si to vtedy nejak nevedel inak, aj odpustiť tým tvojim myšlienkám alebo ľuďom, nemusíš sa hnevať ani na to. Áno, že neriešiš neexistujúce problémy. Jo. Hej, my sme mali, ja som toto podľa mňa už hovoril v podcaste, ale jeden profesor psychiatrie nám hovoril, že keď vás to nebude srať za 5 rokov, nech vás to nesere teraz. Veľmi dôležitá myšlienka, ktorú som si zapamätal za tie roky po škole, že akože naozaj, že veľmi, veľmi dobrý taký guide na selektovanie toho, čo ťa má reálne trápiť alebo nie. A je to podľa mňa v poriadku aj trápiť sa nad vecami, ale áno, nemusíš sa akože utrápiť k smrti a nemusíš trápenie. A nemusíš sa nad tým trápiť, že celý deň ty si môžeš aj naplánovať, že dobre, teraz potrebujem fungovať toto. Mne sa presne stalo, že mi zomrela moja posledná babka hneď, ak som mal nahrávať nejaký podcast. Potom mala pohreb tesne predtým, ako som mal ísť do telky. Nezrušil som nič z toho. Ale povedal som si, že áno, je to smutné, ale teraz
tá emócia s ňou spojená nebol iba smútok alebo hnev, že sa to stalo teraz, ale že teraz sa potrebujem prepnúť do tejto role a vyberám si to, že chcem teraz takto pomáhať ľuďom a toto dokončím a budem sa tým trápiť a smútiť potom. A to som aj spravil. A takto, keď to prestriedáš, popreciťuješ, tak to ináč aj skôr odíde, neotlačíš to úplne, alebo to nezostane potlačené, lebo nemali by sme sa dostať do toxickej pozitivity, vieš, že nepripúšťať si negatívne emócie. V princípe sú tie všetky emócie neutrálne, všetky sú celkom užitočné informácie pre teba, ale ty si môžeš aj načasovať to, kedy ich budeš preciťovať a potom, keď si to tak nejak spracuješ, tak áno, potom ťa to už nebude srať o 5 rokov. Dobre Tomáš, ak vedeli by sme sa rozprávať 3-4 hodinky určite minimálne. Verím, že sa na budúcej stretneme ešte na podcaste aj na iné témy, aj na filozofické témy. Ja verím, že ste si zobrali z toho pomerne dosť informácií ohľadom zlepšenia spánku, o tom, aký spánok je dôležitý. Načrtli sme aj meditáciu, čo sme ešte v tomto podcaste podľa mňa nepreberali. Dokonca si myslím, že ten vývoj človeka je veľmi dôležitý, lebo keďže som vychovaný na evidence-based medicine, tak možno 5 rokov dozadu by som ti nepripustil, že sa budeme niekedy venovať meditácii v podcaste, ale keďže sa hromadia tie informácie v evidence-based medicine o tom, aká meditácia môže byť prospešná, alebo aké tieto kompenzačné techniky pre psychiku môžu ovplyvňovať aj zdravie, tak verím, že to niekomu pomôže. Chcem sa ťa na záver opýtať veľmi rýchle 3 otázky a odpovede. Čo si z tvojej praxe, z tvojich vecí, čo robíš, čomu sa venuješ, majú ľudia zobrať do života, aby si čo najlepšie pomohli? By som zhrnul aj ten tvoj posledný koment, že meditujte ako vedci. Vedci robia experimenty, takže skúste si ten zážitok z tej meditácie. Na to nemusíte užívať žiadne látky, takže je to také kalkulované riziko, že sa ti niečo stane je minimálne. Jo. Takže urobte ako experiment, preverujte si zdroje, pýtajte sa otázky, keď vám niečo nie je jasné, môžete sa pýtať rôznych ľudí. Počúvajte svoje telo. Myslím si, že to telo je veľmi múdre, len my sme kedy nevedeli, čo tie signály celkom znamenajú. A to znamená, že aj ak sa cítite nejak nevyspatý, unavený, vyčerpaný, môže to byť signál niečoho. Takže a počúvajte aj sami seba, aj tie chromozómy vás počúvajú a tiež na to reagujú. Môžete sa aj učiť počúvaniu iných ľudí, čo ja dosť často ľudí učím ako meditačnú techniku, že tak ako pozorujem moje myšlienky a emócie bez toho, aby som ich hodnotil, tak môžem aj pozorovať myšlienky iných ľudí bez toho, aby som ich hodnotil. A to môže mať veľmi uzdravujúci účinok pre toho iného človeka. Takže sa môžeš na to tiež takto pozrieť, že aj počúvanie samého seba, počúvanie iných ako nejaká meditačná technika. Chcel by si sa ešte niečo opýtať z tohto hľadiska? Povedal si to dôsledne a tak, ako som si myslel, že to povieš, lebo si jeden z tých ľudí, ktorým verím, že to, čo hovoria preto, aby pomohli ľuďom a málo kedy sa stretne s tým, že tí ľudia dospejú do toho nejakého mentálneho stavu, že v skutočnosti je to o tom. Hej, že veľakrát áno, že chceš mať dobrý, kvalitný život, často aj s nejakým plezírom, ale to reálne najdôležitejšie, čo tu po nás zostane, je to, že koľka tým ľuďom pomôžeme a čo tu vychováme za ďalšie generácie. A myslím si, že robíš veľmi dôležitú vec, že ideš vlastne príkladom a z toho sa ľudia naučia najviac, lebo my ľudia sme ako opice a špongie, my všetko naimitujeme. Jo. A akože dobre sa hovorí, že čo nerobiť, ale vieš, však keď to robíš a žiješ tým a cítiť to z teba a ideš proste príkladom, tak budeš aj lepší rodič, alebo budeš mať regulovaný nervový systém, budú sa ľudia cítiť pri tebe bezpečne, otvoria sa ti, opýtajú sa ťa veci, ktoré by sa možno báli opýtať a zachráni im to život napríklad. Tí ľudia to navnímajú. A tí ľudia to navnímajú aj cez sociálne siete, vieš. Že keď máš nejaký profil, že ty máš taký istý profil, ako možno niekto iný, kto sa venuje spánku a meditácii, ale ten nejaký, že
ten štýl, spôsob komunikácie a to všetko, čo z toho človeka nejakým spôsobom ide, že to navnímajú tí ľudia. Že či to niekto fejkuje alebo nie. Jasné, to vycítiš, takže to počuješ podľa mňa aj z hlasu toho človeka, alebo proste z toho, ako žije, ako sa správa. Takže možno, že aj riadte sa týmto pocitom, že buď napodobňujte, alebo nasledujte ľudí, ktorých považujete za vzory v tom, čo chcete dosiahnuť. Vieš, a ja sa mám od teba čo učiť, ty si v mnohých veciach o 5 krokov predo mnou. Každý sa má od každého. Vieš, takže, tak sme zostrojení ako ľudia, že my sme tu na to, že ja som lepší v niečom od teba, ty si lepší v niečom odo mňa a my sme si mali pomáhať v tom, aby sme sa zlepšovali ako ľudia. A tam by som teda dodal tento odkaz, teda, že nevnúcovať to ľuďom alebo nenútiť iných ľudí, aby toto robili takto, lebo si ty myslíš, že by to tak malo byť. Ale nechajte ich, nech sa proste vyfarbia takí, akí sú, nech urobia to, čo potrebujú a keď ideš príkladom, tak ten človek sa rozhodne, že či chce byť taký ako ty a to je podľa mňa najsilnejšia vec, čo môžeš urobiť, aby si tým iným ľuďom pomohol, keď sám ideš príkladom v tomto. Súhlasím. Dnešným hosťom podcastu Múdrovačka bol neurokinetik Tomáš Eichler. Tomáš, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem vám, dobre spíte. Tento podcast má iba informačný charakter. Informácie z tohto podcastu neslúžia ako diagnostika a terapia vášho zdravotného stavu. Využitie informácií a hlavne nesprávnym spôsobom je na divákov a poslucháčov vlastné riziko. Počúvanie podcastov nesupluje návštevu vášho lekára.